prezident sa správa tak, ako som vám tu pred 2 rokmi hovoril. Král Slnko. On na vás kašle všetkých. Všetci, čo ste volili Hlas, Peter Pellegrini na vás kašle zhlboka. Užíva si prezidentskú kanceláriu. Mohol by som vám pustiť kolóny, čudujem sa médiám, že ste to nepustili z Milána, z Olympiády, čo si mysleli, že tam chodí dubajský šejk. Ale dneska Peter Pellegrini pre mňa nie je politický ani súper, ani zaujímavý. Dosiahol svoje a na vás všetkých kašle. Ale v každom prípade mňa úprimne mrzí to, že nepočúvate to, čo hovorím. A ja nebudem tu aj zo strany Roberta Fica odkazované, že on teda zváži, že či Tomáš Taraba, že dobrý minister, však si ho ber, však si ho zober. Vy buďte radi, Smečko, Aktuality, Denník N, že mám silu vám odpovedať. Vy si aj tak robíte svoje reportáže, aj Markíze. Už som povedal, čo som chcel. Sú ešte otázky ďalšie? Ešte je otázka. Ja sa chcem ešte spýtať na pánov Kufovcov, že či majú teda prisľúbené od vás miesta na kandidátske, keď hovoríte, že vlastne oni za vami stoja, hoci do politiky prišli pôvodne s pánom Tarabom v strane Život. Pani, ja som teraz sedel aj s pánom Filipom Kufom. Ten prvotný problém je problém pracovný. Ja tu nemôžem rozprávať za nich, či stoja. Skúste odchytiť pána Kufu jedného, druhého. Ja chcem len povedať, že aj oni mi avizovali, že ani chémia, ani práca, ani vzťahy medzi nimi a pánom Tarabom nefungujú. Čiže nedohodli ste sa ešte na tých miestach? Ale veď ešte voľby nie sú, to je všetko o rok.